Dušan, ahoj. Čau. V našom poslednom rozhovore, keď sme sa tu stretli, si sľuboval nejaké novinky. Sedíme dnes v novom bare. Tak je. V Motobare. Je to prvá asi z noviniek, ktorú nám chceš povedať. Však? Áno, je to prvá, ktorú vám chcem povedať, ale je to vlastne druhá, lebo je na základe MotoGP simulátora, ktorý som objednal si na začiatku tohto roka. A niekedy v polovičke marca alebo začiatkom marca prišiel a už vlastne 2 mesiace predtým som budoval ako keby tento bar, ktorý má byť taký komunitný bar pre motorkárov, ale nie len pre ľudí, ktorí si tuto niečo kúpia, ale pre ľudí, ktorí sú motorkári tuto na okolí alebo prechádzajú cez Nové Mesto. Nech tu máme proste nejaký taký náš stánok motorkársky. Spomínal si simulátor MotoGP, čiže na základe toho si vlastne tento bar teda nejakým spôsobom dal dokopy. Áno. Simulátor MotoGP, čo to vlastne je? Ja už to mám teda okúkané, ale možno tí, ktorí to nikdy nevideli, ako si to môžu predstaviť? Tak predstaviť si to môžu tak, že môžu ísť na našu stránku a tam si to môžu Jasné. predstaviť, pozrieť, počítať, čo sme tam okolo toho popísali a ideálne si to prísť pozrieť naživo, vyskúšať si to. Je to neskutočná hračka pre veľkých chlapcov, ale aj pre veľké ženy alebo dievčatá. Je to vlastne jediný takýto simulátor na Slovensku. MotoGP simulátor, ktorý vlastne robí náklony, brzdy. Sú tam nahraté všetky MotoGP okruhy, ktoré sú na svete, ale sú tam aj historické, ako je Brno a tak ďalej, ktoré už sú vyradené, ale teda fungujú ako keby v tejto hre. Je to taká realistická hra s reálnou motorkou. Ja som tam teda umiestnil Yamaha R1, 1000 kubíkov, ktorá je reálna. Ja som sa na tej motorke aj viezol, ale mám k nej absolútny rešpekt. Ja jej hovorím pracovný vrah, lebo stačilo mi pár metrov a pochopil som, že to nebude len také jednoduché. Každopádne dal som ju do simulátora a tam je dobre. A je krásna, dobre sme ju spravili, krásne sme ju polepili. A teda jazdíme na nej, skúšame všetky okruhy, snažíme sa to aj ponúkať ľuďom, máme to na webovej stránke, je to v rôznych aj iných ponukách, snažíme sa spolupracovať s eventovými agentúrmi, s nejakými zľavomatom, zľavadňa a tak ďalej a tak ďalej. Takisto som bol oslovený aj našim slovenským okruhom, ktorý tu máme, Slovakia Ring. Takisto som bol oslovený aj asociáciou motoškôl, autoškôl, kde sa snažíme to ponúknuť žiakom ako taký nejaký edukačný profit pre nich, aby sa tam naučili tie náklony, pracovanie s telom, ako dať zadok, ako dať ruku, ako dať koleno a tak ďalej a tak ďalej. Je to taký benefit, ktorý sa nenaučia v tej motoškole. A učiť sa takéto veci v ostrej prevádzke, nedaj Bože, s inštruktorom za sebou je katastrofa. Možno si to tak predstaviť ako v autoškolách, keď mali nejaký simulátor toho auta, tak teraz je to vlastne simulátor tej motorky. Kedysi dávno, tí, ktorí to zažili, tie veľké plátna nad sebou, čo mali, sa im krútila hlava do 2 minút, a možno, že aj do 30 sekúnd, neviem. Tak ja som to teda zažil. Bolo to na jednej strane zábavné, na druhej strane nič moc. Toto je úplne niečo iné. A môžu sa na to tešiť, lebo je to perfektné. Keď si na tom prvýkrát sedel, aké to bolo? Sedel som na tom prvýkrát v Prahe. Mimochodom v Čechách sú takéto stroje 2. Jeden je v Prahe, druhý v Brne. Na Slovensku teda je iba u nás v Novom Meste nad Váhom. A u nás v LMD Moto teda, na predajni. A mal som, no to sa nedá popísať. Akože ja som bol 5-ročný chlapec, 15-ročný chlapec, 40-ročný chlapec, proste stále chlapec, vyšiel som trasúc nohami, ale s úsmevom na perách a hovorím si, že toto musím ja doniesť na Slovensko. A sa mi to podarilo. Tak Dušan, predstavme si to, že som nejaký potenciálny záujemca o to zajazdiť si tu na tomto simulátori MotoGP. Ako to vlastne vyzerá celé? Tak najprv pozdrav a poď na okruh. Dobre. Dobre, tak je tu aj spustený jeden z tých okruhov. V zásade je to ako keby predpripravené, je to pár tlačítok, čo by som to dal na štart a v zásade záujemca by sa tu usadil, ja by som mu vysvetlil nejaké veci, túto plyn, brzda, čo to všetko robí. Ešte predtým je treba povedať toľko, že na každého hráča sa musí tá motorka nastaviť.
Čiže je to záležitosť aj váhy teda? Je to určite záležitosť váhy, je úplne iné, keď na tú motorku ide 50-kilové žieňa a 100-kilový chlap, lebo to je to maximum, ktoré by som sem ako keby dovolil, že 100 kg. Tam si treba uvedomiť, že držia to nejaké pružiny a tam ide vlastne o takéto kvázi náklony. Áno. A je iné, keď to má s týmto strojom manipulovať 50-kilová žena a 100-kilový chlap. Takže musí sa to nastaviť. Poďalšie, ak je niekto už profilovaný v tom, že teda vie na tomto stroji ako keby chodiť, alebo teda na takejto motorke, že už bol, tak môžeme tam nastaviť, ako keby simulovať, ako moc dobrý je vo výkone, alebo teda v tých zákrutách, alebo celkovo v jazdení. Vieme tam vlastne nastaviť aj to, že jeho protihráčov. To znamená, že môžeme tam nastaviť, že budú takí pomalší, alebo rýchlejšie ich obehne. Čiže ten level tej náročnosti. Levely sú tam rôzneho typu. Vieme tam nastaviť aj to, že keď si niekto povie, no dobre, ale tak keď prší, je to úplne iný náklon. Hovorím, to je úplne iné jazdenie, takže vieme tam dať aj, že prší a také všelijaké veci, ktoré ako keby to trošku tak sťažia. A tá simulácia je ako keby reálnejšia a reálnejšia. Je možný až 60 stupňový náklon na to. Sú tam veci také, ktoré ako keby simulujú aj kvázi nejaké preťaženie, stlačí sa brzda a tá motorka celá vlastne ide dole, ako keď sa brzdí. A potom je tam aj taká vec, že pridá sa plyn a celá tá motorka začne viac vibrovať, čiže keď aj niekto chce takto robiť, jak sú vo zvyku, jak majú ľudia vo zvyku, tak to vlastne brní viac a viac, alebo menej, a jak proste si s tým plynom pohrá človek. Čiže je to pomerne verná imitácia. Pomerne verná ako keby simulácia s tým, že to je naozaj reálna motorka, ktorá na tých okruhoch aj bola. A taká interná vec medzi nami, aj kvalitne smrdí ešte stále benzínom. Áno, takže toto môžu cítiť. Môžu to aj cítiť, takže môžu byť trošku aj takí nafetovaní. Áno. Takže tak. Máme to v zásade veľmi kvalitne a tak autenticky polepené našim kamarátom, ktorý tým žije, takže motorku dal do takého estetického pucu, ako sa hovorí, takže je to naozaj aj vizuálne verná kópia, ako keby, pričom je to teda aj reálna motorka. Takže tak, ty si to už minule vyskúšal, tak povedz ty svoje dojmy. Moje dojmy boli teda výborné, ja som teda nesedel, ako som spomínal, na reálnej motorke, takejto teda určite nie závodnej. A bolo to fyzicky dosť náročné, priznám sa, že som mal teda poriadnu svalovicu. Jazdil som asi ten okruh 7 minút a dalo mi to zabrať. Tie náklony som najskôr musel pochopiť teda. A bolo to teda naozaj zaujímavé. Ja som typ, ktorý rád hral takéto hry športové a preto teda som si to užil možno v takejto simulovanej zostave, ale veľmi ma to bavilo a tá svalovica bola poriadna. Ty si bol ako nováčik veľmi dobrý, čo ja si teda pamätám, tak si bol 7. Je to tak? 7 si bol? Áno. A prakticky som ti povedal, že čo máš robiť s telom, ako sa tie náklony robia a kedy ti tá motorka alebo ten simulátor vie aj pomôcť. A byť prvýkrát 7 je úplne že krásne, pretože je tam myslím, že 22 alebo 23 hráčov. A byť 7 na prvýkrát veľmi úspešné. No. Určite si to stojí za to vyskúšať. Je to zároveň aj dobrý tréning na nohy, takže áno, stojí to za to. Takže tak, ideme na to. Naschvál sa ťa pýtam túto otázku, pretože ty si motorkár, ja som za tým sedel, ja som na motorke také reálne asi nikdy nesedel. Viem, že je to teda dosť fyzicky náročné. Ako si to zvládal tie prvé momenty? No, ja už tak vyše roka a pol, ako keby tak celkom dosť aj cvičím. To je ako keby taká moja záľuba. To som ešte nevedel, že budem to potrebovať naozaj reálne. Motorkár síce som, ale teda ako vedia všetci, ktorí ma poznajú, mám Harley Davidson, čiže to s nejakou rýchlostnou motorkou nemám moc spoločné a už vôbec nie s takými náklonmi. Každopádne bolo to aj pre mňa novinka, ale musí byť na to človek trošku trénovaný a keď aj nie je, tak práve tento simulátor mu povie, že trénuj, bojuj za seba. Kto si môže prísť zajazdiť? Všetci, úplne všetci. Ženy, muži, mladí, starí, je to jedno.
okrem toho, že teda zaplatia poplatok, ktorý my teda za to vyžadujeme, tak nezoderú gumy, nemusia si objednávať okruhy, neminú benzín, ani vodičky nepadnú, nepotrebujú. ani nič sa im na živote nestane. Áno. A ešte im tu spravíme aj kávu. No, výborné. Takže oplatí sa prísť. Áno, dúfam teda. Vytvoril som také podmienky, aby tu boli ľudia spokojní. Takže aj teda barík máme, jak sa hovorí, malý, ale môj. Áno. A aj teda ten simulátor, samozrejme máme predajňu, kde máme oblečenie, všetky veci pre motorkára, všetky potrebné a teda predávame aj motorky. Takže nech sa páči. Takže, milí diváci, kto chce zažiť jedinečný simulátor na Slovensku, MotoGP, neváhajte prísť a určite vás v tomto bare aj obslúžia a pokojne si dáte niečo na vaše zdravie. Dušan, ďakujeme veľmi pekne. Miško, ďakujem, teším sa.